Vážené dámy, vážení páni, ctení moji priatelia. Ja veľmi pekne ďakujem za toto pozvanie. A viete, keď počujem krátku zmienku, že či nemôže byť horšie, tak hovorím, že áno. A práve to horšie, hovorím to s plnou vážnosťou, sa stalo 15. mája tohto roku v Slovenskej republike, atentát na premiéra Slovenskej republiky. Dovolte mi aj z tohto miesta, sic ako celoživotný politický oponent, skonštatovať, že mi je to ľudsky nesmierne ľúto, že ma to hlboko mrzí a že to vnímam aj ako útok na základy demokracie nielen na Slovensku. Nie je preto náhoda, a dovolte mi to prosím, že opakovane a znova premýšľam o tom, ako je vôbec možné, že sa niečo takéto mohlo stať. Alebo inou otázkou, kde sme urobili chyby. A myslím si, že je čas, aby aj toto ctené publikum sa skúsilo spolu so mnou zamyslieť. Možno triafam vedľa, poznačená zažitým príbehom. Možno moje hypotézy treba korigovať a zmeniť. A preto vás prosím o láskavú pozornosť a spätnú väzbu. Globálne podmienky pre slobodu a demokraciu totiž majú jednoznačný klesajúci trend. Poprvé sme svedkami rastúcich známok nepokoja alebo recesie a šíri sa tento nepokoj do jadra svetových liberálnych demokracií. Najmä do Európy a dlhodobejšie aj do Spojených štátov amerických. Po druhé, vidíme eróziu fungovania demokracie v jej jadrách, v jej základoch. Mnohé liberálne demokracie vykazujú rastúce známky neliberalizmu, viď Orbán, on to používa už ako pojem, a deinštitucionalizácie, teda klesajúca dôvera k všetkým pilierom alebo základným pilierom demokracie a jej inštitúcií. Po tretie, pri relatívne rastúcej moci a projekcii sily Ruska a Číny vidíme tendencie autokratov na celom svete identifikovať sa s týmito mocnými autokraciami, přimknou k tomu tam sedu bisku a uvádzať ich ako vzory, ako možnosť, ako získať a koncentrovať moc. Tvrdím, že sme svedkami vzniku ideologického protipríbehu, podľa ktorého je demokracia pasé a vedie k chaosu a stagnácii, nič dobre neprináša, 15 rokov trvajúce krízy, ktoré sa kopia, hromadia a ich dôsledky rastú, nedokáže zvládnuť a preto je nevyhnutná koncentrovaná moc, alebo ak chcete vláda pevnej ruky, alebo ak chcete ústami Vladimíra Mečiara z rokov 90. víťaz berie všetko. Tento ideologický protipríbeh sa snaží o nového autoritárskeho a globálneho ducha doby. Ustupovanie demokracie a slobody za posledné roky znamená, že sme svedkami zmien inštitucionálnej orientácie demokracie na autoritárstvo, ktoré je inak, inými slovami, základnou charakteristikou populizmu. Globálna demokratická recesia vo svete sa začala tak razantnejšie v roku 2006 a prehlbuje sa za ostatných 15 rokov. Znižuje sa kvalita demokracie. Svedkami pomalšieho vývoja
procesov a princípov demokracie a nie len to, aj menšieho počtu tranzícií autokratických režimov na demokracie. Naopak sme svedkami opačného procesu. Podľa všetkých meraní dostupných sociologických a je ich množstvo, ak vás bude zaujímať, vymeniem minimálne 10 z nich, takých globálnych, úroveň demokracie v súčasnosti je na úrovni z roku 1986. Vrchol dosahovala liberálna demokracia v roku 2012, keď mala tú možnosť a dostala šancu vládnuť a presadzovať sa v 42 krajinách. Momentálne je na svojej najnižšej možnej úrovni a máme prítomnú liberálnu demokraciu v 34 krajinách sveta, teda v liberálnej demokracii žije 13% svetovej populácie. 3/4 svetovej populácie dnes žije v rôznych druhov autokracií. Len pred 10 rokmi to neboli 3/4, ale 46%. Ten trend je rýchly. Dynamika veľmi razantná. Nemusím tu definovať, čo znamená plná demokracia, ale azda len pripomeniem, že aby nedošlo ku koncentrácii moci, musí spĺňať atribúty deľby moci, brzda protiváh, silnej občianskej spoločnosti, politickej kultúry a všetkých občianskych slobôd. Podľa indexu ľudskej slobody, ostatné meranie čerstvé, však 83% svetovej populácie žije v jurisdikciách, ktoré od roku 2008 zaznamenali pokles ľudskej slobody. Pokles. To vtedy nebola pandémia, podotýkam. Teda to obmedzenie, ktoré nastalo v priebehu tých 2 rokov, nesplietajme a nevyhovárajme sa. Tie korene a problémy sú podstatne hĺbšie. Ak dovolíte, nebudem hovoriť o pozitívnej stránke populizmu, tu nechávam bokom, lebo je aj pozitívna definícia populizmu, ale budem nadväzovať, a neobťažím vás celou históriou, ale minimálne na Cicera a jeho Populus, kde to zadefinoval veľmi presne a nič moc sa odvtedy nezmenilo, len sa to zdokonalilo. A teda obrátim na chvíľočku vašu pozornosť na 3 verzie populizmu, 3 spôsoby presadenia populizmu. Je to politika, ktorá oslovuje ľudí obhajovaním neserióznych a nepodložených politík. Od billboardu typu nezradím vás v Bruseli. Pardon, koho? Kde? Čo je to za definícia Bruselu? To je lož. Brusel sme my. My tam máme svoju reprezentáciu na všetkých úrovniach. Tak koho tam ideme zrádzať? A premisa je nezmyselná. Celá Česká republika oblepená, aby vám nebolo ľúto, aj Slovenská. Takže je to jak cez kopírák. Druhá verzia sú odlišné politické stratégie, ktoré pestujú polarizáciu. A tretí spôsob je proces plíživej autokratizácie. Zvykne sa tomu hovoriť aj tá salámová metóda. Kúsok po kúsku, nebadane. Už nepoužívam príklad žaby vo vriacej vode, lebo mi biológovia povedali, že ten pokus je nepravdivý. Takže máme plíživú autokraciu a salámová metóda platí. Postupne si krájať z toho. Ako by povedal Peťo Pithar, žvanca. O čo ide pri riešení sľubov, ktoré sa takto núkajú? Platí zásada, a používam ju aj voči mojim študentom, keď mi dajú zložitú otázku a očakávajú jednoduchú odpoveď, tak ich upozorním, s istotou budem klamať. Zložitá otázka, zložitý problém nemá jednoduchú odpoveď.
prvá signálna sústava znamená, že keď počujem jeden slogan na problém sociálno-ekonomických efektov globalizácie, tak s istotou je to úplná hlúposť. Zjednodušené odpovede na zložité problémy sú lákavé. Dokonca spájanie nespojiteľných riešení. Počúvame to na dennom poriadku. Nárast verejných výdavkov, lebo to zvýši kúpyschopnosť, lejme aj deficity, aj dlhy, všetko do verejných zdrojov a zároveň znižujme dane. Ja teda viem, že existuje koliesko, ale kto toto navrhuje, má minimálne o koliesko menej. Napriek tomu to politici bezostyšne v debatách, diskusiách ponúkajú ako možnosť. A potom si ten občan povie, super, tak nezvyši mi dane, dokonca mi ich zníži, ale na rozvoj sociálnych a verejných služieb dá viac, zvýši mi prídavky na deti, toto mi zaplatí, tamto mi zaplatí a potom sa zvyšuje to, čo mu hovoríme úplne vadný štátny paternalizmus, pretože príde deň D s otázkou, sorry, kto mi zaplatí tú faktúru? Lebo aj štát platí faktúry. Teda mal by. V istom momente musí. Sme svedkami naozaj nezodpovedných, neudržateľných politík, ktoré majú obvykle ľuďom pomôcť, ale zvyčajne končia totálnou katastrofou a ubližujú. Robil výskum Guardian 2.0, kde merali populizmus, ale okrem toho aj kvantitatívne hodnotili 50 populistických režimov od roku 1900. Celú históriu a odmerali veľmi jasne, že stačí 15 rokov populistickej moci, aby v priemere hrubý domáci produkt na obyvateľa klesol o 10%. Jednoducho tie krajiny chudobnejú. Pre riešenia tak vážnych problémov, pred ktorými stojíme a stojíme, nie je, opakujem, jednoduchá odpoveď. Tej je schopný iba populista. A je jedno, či ľavicový alebo pravicový. Pravdou zostáva, že Európska únia za ostatných 40 rokov svojou výkonnosťou klesla na polovicu v porovnaní s ostatným svetom. Že naša schopnosť konkurencie schopnosti klesá, že dnes určuje ekonomické bohatstvo sveta v zásade 10 technologických gigantov, ktorí nielen determinujú bohatstvo a reálne statky sveta, ale pozor, rozhodujú o politike. Dnes je koncentrovaná moc v rukách nezvolených veľkých nadnárodných technologických gigantov, ktorí prostredníctvom sociálnych sietí, internetu a podobne kreujú, vytvárajú nie len verejnú mienku, ale aj politiku. Ten druhý okruh je retorický štýl a diskurzný rámec. Nehľadám slovo, lebo špinavosť je kompliment, čo zažívame v politike. Miera agresivity, vulgárnosti, nevychovanosti prekročila všetky červené čiary. Vyzývať k nenávisti, vyzývať, skandovať nechutné výkriky na pani prezidentku Slovenskej republiky a ešte za to mať potlesk, ja to ani nemôžem reprodukovať. Ani nechcem. Ten boj na kosť oponenta nie o probléme, o urážaní sa. Kto viac vie bombasticky uraziť toho druhého. Čo to vytvára v spoločnosti? Je to ako keby ste takto siali jed. Rozosievate a sejete nenávisť. A nenávisť
má jedinú úrodu, ešte väčšiu nenávisť. Ešte väčšia nenávisť má tendenciu k násilným aktom a činom. A keď raz tú latentnú nenávisť prebudíte a dostanete do manifestnej podoby, tak zažívame drastickú traumu, akú prežíva momentálne Slovenská republika. Upozorňujem, že nie sme žiaľ prví, radšej by som to takto konštatovala, ale že sme zažili traumu streľby na prezidenta Kennedyho, ale v Európe množstvo, je mi ľúto. Nebol to len Olaf Palme v 86., ale bol to aj minister vtedy vnútra Schäuble v Nemecku, bol to holandský opozičný politik a tak ďalej. Celý rad, je mi ľúto. Kedy štvavé reči, štvavá politická retorika, štvavý štýl politiky vyprovokuje vykonávateľov takéhoto hnevu. No niekto to má uskutočniť, je interpretácia v mysli človeka. To, čo sa deje v politickom diskurze, sa nepodobá na politický spor. Politický spor a politická súťaž je nahradená politickými invektívami a útokmi. Jadrom takejto politiky nie je nič viac a nič menej, len polarizácia spoločnosti. Rozbitie na viacero znepriateľených táborov. Až po radikalizáciu. Vytváranie hnevu, morálneho pobúrenia, odmietanie akéhokoľvek oponenta a ich podporovateľov. Strata schopnosti sa zhovárať. Strata schopnosti hľadať spoločného menovateľa. Strata schopnosti hľadať spoločnú identitu. A nepomôže nám, pán Pithart, ani história. Lebo my sa takto budeme prieť o takú osobu, akou bol Jozef Tiso. Na život a na smrť. A už sú to znepriateľené tábory a nie je možné dospieť do konsenzuálneho naratívu, čo neznamená, že o tom nemáme hovoriť. Len upozorňujem, že každá téma v populizme je zdrojom rozbíjania, polarizácia a nepriateľstva. Polarizácia znamená rozdelenie na my versus oni. My sme ľud, my sme tí dobrí, oni sú tí odmietnutia hodní, oni sú tí zlí, oni sú tí pomílení, lebo to mobilizuje podporu. Na spustenie takýchto nálad sa samozrejme používa či už reálna alebo vymyslená kríza. Terorizmus, migrácia, finančná kríza, pandémia, energetická kríza, vojna na Ukrajine, vojna v pásme Gazy. A to si zatiaľ ani nemusím vymýšľať. To vymenúvam reálne. Ale to je odrazový mostík a podhubie pre vytváranie nenávisti a nepriateľa. Je to jednoducho, politickou stratégiou sa tu nemyslí nič iné, jednoducho plán. Ako sa dostať k moci a ako udržať koncentrovanú moc s tým, že takzvaný establishment, teda tí, ktorí sú pri moci, sú chápaní ako umelo udržiavajúci takzvanú politickú korektnosť. Charizmatickí vodcovia sú väčšinou na čele takýchto politických zoskupení, majú tieto zoskupenia málo čo už podobné s tradičnými politickými stranami, pretože ich hlavný nástroj je čistá demagógia a aby ju mohli šíriť,
potrebujú mať priamy kontakt s voličom. Čiže nepotrebujú sprostredkovateľa, nepotrebujú moderátora, nepotrebujú mať oponenta v médiách a tak diskutujú napriamo, odmietajú vstup do tradičných médií, odmietajú, aby im kládol žurnalista otázky, čiže sú to len stanoviska bez kladenia otázok, odchod z tlačovej konferencie. Toto všetko sa deje a k tomu dodávam, že sa to pretavilo do javu, ktorý si dovolím nazvať facebooková politika. Všetky zásadné vyhlásenia robia politici na Facebooku alebo na inej sociálnej sieti. Tradičné médiá nemajú inú možnosť za voľbu, len preberať tieto stanoviska zo sociálnych sietí, pretože priame stanovisko toho politika ani na základe dotazu a prosby a zákona o prístupe k informáciám nedostanú. Čiže jediný zdroj informačný im zostávajú facebookové monológy a facebooková politika jednotlivých politických reprezentantov, čo nemá nič spoločné s dialogom, čo nemá nič spoločné s oponentúrou, čo nemá nič spoločné s diskusiou. Nie je náhodou demokracia o dialogu a diskusii? Mala by byť. A toto je práve ten prvý krok, kde škrtám jeden z pilierov a princípov demokracie. No a aby mi to teda dôsledne fungovalo, nastupuje tá tretia verzia populizmu a to je autokratická, inštitucionálna, plíživá zmena v spoločnosti. Nebudem opakovať, geniálne ju zadefinoval Larry Diamond v 12 krokoch proces plíživej autokratizácie. Apropo, predniesol túto analýzu v roku 2017 na konferencii, ktorá sa konala práve v Bratislave. A spomínam si, že debata takéhoto váženého spoločenstva sa vtedy niesla v duchu, že ale pán Diamond, to sa v tejto časti Európy, to sa vážne nemôže stať. To je vylúčené. To ako vidíte trávu rásť, ako naozaj nie. Dnes som rada, že som vtedy mlčala. Niekedy je veľmi rozumné mlčať. Iba tak námatkou pre tých, ktorí nemali tú možnosť, ja ich len vymenujem, nedá mi to. 12 krokov. Demonizujte a delegitimizujte opozíciu. Druhý krok. Narušujte nezávislosť súdov a súdnictva. Tretí. Podkopávajte nezávislosť médií. Štvrtý. Získajte kontrolu nad verejnoprávnym vysielaním. Piatý. Zasahujte do internetu v svoj prospech s hrozbou, s výhražkou hrozby terorizmu. Po šieste, podmaňte si zložky občianskej spoločnosti, najmä mimovládne organizácie. Nevyhovujúce nazvite zahraničnými agentami, príjmite si na to zákon. Označte ich za protivládne, protištátne. Vytvorte novú falošnú občiansku spoločnosť takých subjektov, ktoré vám budú náklonné a budú s vami lojálne. Zastražte podnikateľov, aby sa podriadili. Po 8. urobte bohatšími svojich politických kamarátov, biznismenov, ktorí sú úzko prepojení s vládnúcou stranou a spoľahlivo ju podporujú. Podporujte len túto časť biznisu. Rozšírte politickú kontrolu nad celou štátnou aparatúrou a bezpečnostným aparátom. Dosaďte si všade svojich ľudí až po galérie a múzea. Ak je nevyhnutné, zmeňte systém volebných obvodov, podriadte ich tak, aby ste mali maximalizáciu zisku. Prvý raz sa to podarilo, známy to jav v Spojených štátoch amerických. A na záver, opakujte tieto kroky dovtedy, kým to nebude samo o sebe fungovať. Na Slovensku sme absolútni svedkovia všetkých týchto krokov. Od A do Z. To aj vyvolalo tie protesty v uliciach, práve realizácia takejto plíživej autokratizácie.
Sú rôzne faktory nárastu populizmu a tým by som to, ak dovolíte, uzavrela pred debatou a diskusiou. Samozrejme sme svedkami nevídaných zmien. Ja som toho taký dobrý príklad. Pamätám si deň, veľmi živo, keď 4 chlapi k nám domov doniesli televízor. Bol obrovský, meter krát 60 cm, fakt strašne ťažký, niesli ho 4 a mal obrazovku 20 x 20 cm. Na tej obrazovečke v zásade šli všetky odtiene sivej. Kto videl film, naozaj ten film nebežal. Nemá to s tým filmom nič spoločné. To bol monoskop. Celý deň šiel rôzne odtiene sivej monoskop. Aby sa večer na chvíľočku zjavila poskakujúca moderátorka, čítačka správ, lebo ten obraz sa stále strašne triasol. A vždy najmenej 2 v rodine behali s tou anténou, aby sme aspoň dačo chytili. A na tú obrazovečku 20x20 sa prišli pozerať všetci susedia. Malo to svoje výhody. Skvele sme sa zhovárali, lebo fakt v tom televízore nebolo čo vidieť. Neprešlo tak veľa rokov a v tom mobile máte celé poznanie sveta. Všetky televízie sveta. Môžete si pozrieť kedykoľvek, ktorýkoľvek film. Môžete si vypočuť akúkoľvek hudbu. Nemusíte sa pohnúť z miesta, môžete si prejsť všetky svetové galérie. Nemusíte sa pohnúť z miesta, môžete precestovať celý svet. Celá Stanford encyklopédia je v tom malom stroji. Kánov matematický inštitút je v tom malom stroji. Všetky konferencie a výdobytky svetového poznania sú v tom malom stroji. Napriek tomu zažívame traumatizujúcu a nespokojnú dobu. A ja sa pýtam úprimne, prečo v čase, keď zažívame v histórii najväčšie bohatstvo a poklady sveta, všetky merania spokojnosti a šťastia ukazujú, teraz hľadám slovo, že to nejak nevnímame. Ako keby to šlo mimo nás. Zopár štátov sa pohybuje na čele toho rebríčka severania, šťastia, a to si ja vždy kladiem otázku, že klobúk dolu, keď tam pol roka z roka majú tmu. Napriek tomu, čiže nie svetlo samo o sebe je element šťastia. Že je to niečom oveľa vážnejšom a hlbšom. Že je to o komunitnom živote. Že je to o stretávaní sa tvárou v tvár. Že je to o tom, že viem, na koho sa môžem obrátiť, keď sa cítim stratená, a že viem, kto sú tí ľudia, ktorí sa so mnou vedia smiať. A že viem, že to, čo robím, zopár ľuďom dáva zmysel. A že viem, že ten príbeh, ktorý tu človek prešiel, tú dráhu, za sebou zanechalo stopy, v ktorých zopár nadšencov azda kráča. A že viem, že to, čo ma skutočne robí šťastnou, je vedomie, že moja dcéra a moje vnúčatá majú k dispozícii všetko poznanie sveta a keď my budeme zodpovední, tak budú schopní tie plody a túto úrodu používať pozitívnym spôsobom a zmysluplným spôsobom. A javí sa mi, že tá jediná povinnosť, ktorá nám zostáva, tej našej generácii, tam už vlastne na odchode obidvomi nohami, je to, aby sme nedopustili, aby takúto budúcnosť tie naše deti nemali. A na to potrebujeme spojiť úplne všetky sily, ktoré máme.
Sila politika nie je v tom, aký je hulvát. Sila politika tkvie v tom, ako vie ovládať svoje emócie. A politik nemá rozdávať nenávisť. Úlohou politika je ukazovať, otvárať ľuďom spektrum, ukazovať im, ponúkať to, čo spolu môžeme mať radi. Som rada, že som tu mohla byť medzi vami.